Po roku Holický zámok opäť hostil účastníkov automobilových veteránov. V sobotu 14. augusta sa počas piatočnej cesty z Bratislavy do Prahy zastavili i v areáli zámku, kde ich čakala jedna z prejazdových kontrol. Organizátormi boli už tradične členovia klubu historických vozidel z Holíča. Jedná sa už o 6. ročník, 1000 mil československých, ktorý teda prechádza, alebo teda hostíme aj jednou prejazdovou kontrolou u nás v meste Holíč. Holický zámok sme si vybrali tak ako dominantu Holíča. Po minulé roky sme stávali v meste, nemalo to takového toho ducha správneho, toho historického. Takže s vedením mesta a s hlavným organizátorom sme sa dohodli na tom, že teda pri tom v tom Holíckom zámku, v jeho areáli, by to malo naozaj tú atmosféru, ktorú to potrebuje. Takže z tohto dôvodu tady. Areál zámku hostil 118 automobilových veteránov z 30. rokov, čo bolo zatiaľ najviac účastníkov. Počas piatočnej cesty z Bratislavy do Prahy všetkých účastníkov čakalo niekoľko kontrolných zastávok, kde sa museli hlásiť. Jednou z nich bol i Holíč. Tých prejazdových kontrol je viacej, ten závod sa jede v rozsahu 3 dní, teraz vlastne sa vracajú už v tom 3. dni z Bratislavy smerom do Prahy, odtiaľ štartovali. A pravidlá sú také, že tej prejazdovej kontrole musia byť v definovaný čas, ktorý má predom určený. Takže musia si strážiť čas tak, aby dorazili a ten čas im sedel a prejazdovú kontrolu absolvovali. A koľko trvá taká cesta z Bratislavy do Prahy približne? Záleží to od toho, aký to je stroj, a v aké kondícii je to auto. A v tých prejazdových kontrolách ono sa to ide pol dňa. Keďže ide už o 6. ročník, zaujalo nás, či bude toto podujatie patriť ku kalendáru tradičných podujatí mesta Holíč. Myslím, že už je trvalou súčasťou registra podujatí na Holíckom zámku, ktoré takéto akcie obohacujú to naše kultúrne a turistické leto. Mám rado, že dnes opäť vyšlo počasie, že sú tu stovky aut. Od poludňa to bude ešte horúcejšie, lebo sa tu majú tu zraz motorkári, bude ich tu vyše 1000. Museli sme kvôli tomu aj zmobilizovať všetky ozbrojené zložky, nielen naše mestské, ale aj tie štátne. Tak som presvedčený, že to všetko dopadne v riadnej tej motoristickej kultúre a tak ako tento prejazd 1000 mil československých, tak aj tie odpoludňajšie motorkové aktivity, motocyklové aktivity budú obohatením toho našeho turistického leta. Jedným z účastníkov bol i člen Holíckeho klubu historických vozidiel Pavol Gregúrek, ktorý štartoval s číslom 67. No je to vyrobené v roku 1937, je to šestiválec, dvojliter, pred pár rokmi dovezené z Bulharska, takže z Nemecka putovalo Wehrmachtem asi do Bulharska, z Bulharska spátky sem zas. No a tak dneska sme si absolvovali trasu z Bratislavy, včera sme jezdili slovenský okruh, vo štvrtok sme jeli z Prahy do Bratislavy, to sme mali dobrý začátek, hneď sme na štarte dostali defekt. Ak sme ho potom po ceste museli spravovať v Malackách, tak nám chybovalo 6 minút do Bratislavy príjezd, tak tam sme stratili 6 minút, ale za to všetko je v porádku, všade stiháme na minútu presne. Koľkatý ročník to je pre vás? No, ja už to mám 3. ročník. Takže do 3. sa všetko dobré? Dúfam, že to bude lepší. Minulý rok sme skončili v našej kubatúri 4., což je taká najsmutnejší medaila. Takže uvidíme tento rok, ako sa podarí, ale už máme tie trestné minuty. 6 minút už máme trestných, takže uvidíme. No. Keďže automobily boli z 30. rokov minulého storočia, tými najznámejšími boli značky Laura a Clement Škoda, Bugatti Brescia, Bentley alebo Praga Alfa. To auto je z roku 1937, jakou má maximální rychlost, to ještě nevím, to jsem ještě radši neskoušel. To bylo asi 10 let a 3 roky jsem ho rekonstruoval. Ta spotřeba, to je asi 12 litrů na 100 km a zajímavostí je, že bylo koupené v Novém Městě na Moravě v roce 1937 a když jsme ho rekonstruovali, tak jsme v muzeu v Kopřivnici v Tatře našli konkrétní lak, katalog a udělali jsme úplně přesně originální kopii toho laku z roku 1937. Je to auto Aston Martin z roku 1937. Zajímavostí je to, že Aston Martin před válkou, tedy myslím před druhou světovou válkou, dělal velmi málo automobilů, zhruba kolem 80 až 90 ročně. A tento automobil je zajímavý tím, že je byl vyroben pro majitele Aston Martinu, který na závodním podvozku v podstatě si nechal udělat karoserie typu GT, dalo by se říct dneska. Takže tím je to zajímavý. Ako má maximálnu rýchlosť vašu auto, prípadne spotrebu?
Spotřebu má kolem 18 litrů, 15 až 18 litrů a tyto vozy jezdily zhruba se říkalo 100 mil, takže v podstatě 160 km hodině. Je to vůz MGTA Speciál, čtyřválec o obsahu 1350, který je přeplňovaný kompresorem. Vůz je z roku 1937, původně šlo o běžný cestovní nebo sportovní roadster, který byl později přestavěn vlastně pro sportovní účely, pro závody, právě a jaksi zamontováním toho přeplňovacího kompresoru. Takže to má dneska výkon zhruba 90 koní, maximálku netuším, nikdy jsem to neskoušel. A spotřeba taky jsem to nikdy nějak zvlášť neměřil, ale nebude to hrozný, podle mě něco mezi 10 a 12 litry na 100 km. Je to Walter Junior, kabriolet Sodomka, vyrobený rok 1933. Obsah je necelý liter. Vozidlo máme v rodine asi viac jak 25 rokov. Pravidelne jazdí aj túto rally, samozrejme aj iné podniky. Bolo vo Francúzsku niekoľkokrát, v Rakúsku, v Polsku, takže spoľahlivý stroj. Je to Austin 7 z roku 1938. Je to postavený individuálne na anglický okruhy. Motor je dokonce z roku 28 a ja som to přivez z Veľký Británie. Je to obsah 750, maximální rychlost je psaná 105, vzhledem tomu, že mám ten motor teďka po generálce, tak s tím jedu nejvíc těch 80. Je to Aero 30 z roku 1934, v obsah 1 litr, 30 koní, dvoutakt. No, je to. Máme ho asi 30 let a po renovaci je 9 let. Tisíc mil československých pokračuje ďalej a vidíme sa v Prahe. Stačí.